1-0 pre hostí. V 42. sa presadil individuálne Jelič a začal svoju cestu za hat-trickom prvej jasličky Kováčovi. No a potom v druhom polčase prišli ďalšie gólové momenty. Najprv opäť Jelič a jeho jasličky Kováčovi v 50. minúte. Mihalík, ten sa presadil v 57. minúte, už bolo 0-4 z pohľadu domácich. Keď si takto vyrobil priestor. V 59. potom završil svoj hat-trick Matej Jelič, zvýšil na 5-0 pre Žilinčanov, dal svoj 9. gól v sezóne, ktorým sa vyrovnal Janovi Kalabiškovi. Už sú teda spolu plece pri pleci poradí kanonierov na prvom mieste. V 65. minúte pridal druhý gól v stretnutí Jaroslav Mihalík. Takto dostal prihrávku od Pečovského. V Ionu už vôbec nefungovala obrana. V útoku sa predsa len ale domáci presadili. V 70. minúte Pavelka znížil aspoň kozmeticky na 1-6. Presne tak prehral dnes Vion Zlaté Moravce z MŠK Žilina. Ďakujeme za pozornosť, prajeme ešte pekný zvyšok večera.